Počkaj. Ahojte, Terenky, ahoj moja. Ahoj, oci. No poďte dovnútra, poďte. Dávajte si pozor. Ahoj. Ahoj. Maj sa dobre, postarám sa ti o nej, hej? Dobre, ahoj. No čo ste robili, čo? Dobrý deň, kedy by sa dali najvyššie doručenie liekov, lebo nemáme ich? Dobrý deň, lieky nemáme na sklade, prídu najbližšie až o týždeň. Dobre, ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Katka, počuj, no, neviem, ten otec je taký divný. No aj nervózny, nepamätá si veci, vôbec nič. Prečo sa? Ďakujem. Je proste divný. OK, dobre. Porozmýšľam nad tým a dám ti vedieť potom. Oci? Čo ti je? Obi? Radšej preč. Ok, ja sa bojím. Neboj. Je to v pohode. Áno? Nelka, počúvaj ma. Pamätáš, ako sme sa stretli a hovorila si mi o tých príznakoch tvojho otca? Ja som sa na to pozrela a je to disociatívna porucha osobnosti. Je to veľmi nebezpečné a so sestrami sa musíte skryť a dávajte si prosím vás veľký pozor. Aha, Ja ti ráno donesem tie lieky, len prežite túto noc. dobre. Zamkneme sa. Nola, tu máš tie lieky. Ďakujem. A drž sa. Pohode, si v pohode. Utekaj.
Ahojte, detičky, čo sa vám